Dobrý den, ahoj. Vítejte u prvního video podcastu Dobrého táty. A jak víte, do mých podcastů si vždycky pozývám jednak inspirativní hosty a taky hosty s velmi zajímavými a silnými životními příběhy. Dneska vám to zase naplním, ale rovnou ne jednou, ale dvakrát, protože mými hosty dneska jsou Adéla a Viktor Vinceovi. Ahoj. Ahoj, ďakujeme. Ahoj, sme radi, že sme tu. Áno, si jeden z mála, a teraz sa nechcem nikoho dotknúť, českých moderátorov alebo ľudí, ktorí sa s nami rozprávajú, ktorí nepokázali naše priezvisko. Já musím přiznat se, že jsem si dělal velkou rešerži, jak to vyslovit, takže opravdu jsem to do dneška říkal špatně. Takže no, děkuju. ale to je v poriadku. Ale ty si to vysvětloval v jednom rozhovoru, že jak se to teda říká, ale že Vinče tě neurazí, ale neurazí. Mám potom pocit, že mám také talianské korene. Jo, tak a pritom sú v skutočnosti maďarské. Takže... Jsou maďarské. Ale uznávame, že to je komplikované, ale oceňujeme. Jo, tak už teraz môžeš sa hocičo pýtať. Teď už můžu cokoliv. Si profesionál, jsme na to připraveni. Jsem skvěle, tak hned je mi lépe. Tak já, když jsem se připravoval, tak jsem si s tebou psal, o čem to teda bude, že si zavoláme, tak jak to bylo, když jsem byl u tebe v té tvé show. Ty jsi mi odpověděl, že na to nemáš moc času, že mi teda věříš, tak jsem tím pádem o to víc byl v klidu. Ale pro posluchače taková malá změna, já mám rád jako zase přípravu, ale 2 hodiny před natáčením jsem se dozvěděl, že přijde i Viktor, což mě velmi těší, ale vlastně ta příprava, kterou mám, je trošičku, budu improvizovat, takže super, o to lépe jsem za to vlastně úplně rád. Ale myslím, že mnohé tie otázky sa vlastne týkajú určite aj Viktora, takže zapojíme sa vyrovnane. Áno, tá téma je pravdepodobne veľmi spoločná, takže... Poviem, čo budem vedieť a čo môžem. Tak jmenuje se to Rozhovory nejen pro táty, takže je to úplně úžasné, že jste tady oba dva, já si toho velmi vážím. A téma, o které se budeme dneska bavit, je věc, která já si myslím, že v Česku tolik lidí neví, tak jako asi u vás na Slovensku. A to je vlastně téma, kterou žijete hodně, a to je adopcí miminka. Já když se tady v Česku ptám, tak říkají jo, tak Adélu, ale o té adopci moc neví. Takže je to velké téma a pro mě je to velká inspirace, protože o tom hovoříte hodně otevřeně a vlastně i otevřeně i ty, Viktore, o tom, kde to vlastně hodně začalo a i ty vlastně, Adél, takže je to úplně skvělé a velmi inspirativní. A já možná začnu takovým malým, jak se říká, českým disclaimerem, a to je to, že kdyby se náhodou někdo divil, proč říkáme to nebo ono a miminko a bábetko a podobně, tak vlastně máme tady i nějaké, řekněme, pravidla o, řekněme, mlčenlivosti, a citlivosti a podobně. Takto, aby som ti to teda odľahčila, že my kvôli médiám u nás sme v istej fáze, lebo tá adopcia má samozrejme svoje rôzne fázy a my sme voči tomu veľmi opatrní, lebo to chceme čo najbezpečnejšie absolvovať voči nášmu dieťatku, ale pohlavie sme už prezradili, takže je to chlapec a viac nejak akože neprezrádzame, môžeme tak cca vek, ale to je asi všetko. Jo. Čiže to sú také tie informácie, ale myslím si, že to, čo budeme rozoberať, je aj tak v podstate v nejakej akože všeobecno konkrétnej rovine a nemusíme ohľadom toho občana nejak zbytočne Áno, že nemusíme okolo toho nejako našlapovať. Je pravdou, že my ten proces ešte nemáme ukončený a tým, že naozaj je to možno prvé takéto dieťa, ktoré bolo na titulke nejakých novín ešte predtým, ako vedelo, kto my dvaja sme, tak sme v tom proste veľmi, veľmi opatrní. Čiže kým to nie je ukončené, nerozprávame všetko, ale samozrejme, veď neskrývame sa, chodíme von, vidia nás ľudia v MHD, na ulici, kdekoľvek, takže áno, videli, nosíme so sebou malého chalana, je veľmi zlatý a o ňom sa pravdepodobne budeme rozprávať. Budeme určitě, takže děkuju, takže po hlavi už víme, je to malý klučík. Já začnu možná tím, Viktore, u tebe, protože vlastně ta historie je taková, že jste zjistili, že nějak nemůžete mít miminko a ty jsi byl na testech a vlastně se zjistilo, že řekněme ten problém, když se to tak řekne, je u tebe a z pohledu mnoha mužů je tohleto obrovské téma, protože my jako ti mačo, ti, kteří jako to zvládnou a ti, kteří jsou ti nejlepší, tak vlastně vystupujeme, že jsme, jako že by to byla nějaká slabost, že vlastně o tom ani nebudeme mluvit. A já to mám obecně v tom Dobrém tátovi, že se nemluví vůbec o tom, že jsem táta, natož vůbec o takovémhle tématu.
Mně napadá, jak tě to vlastně napadlo, že vlastně půjdeš s tím takhle veřejně a budeš jako vlastně prohrabávat ten sníh a říkat to téma do té veřejnosti. No pre tých poslucháčov alebo divákov, ktorí nevedia, tak my sme boli na testoch, u Adelky vyšlo, že všetko je v poriadku. Pardon, ale zase mám svoj vek, hej, takže tiež som akože k tomu prispela. Áno, je to nevýhodný faktor, ale keby som ja bol v inej kondícii, nazvime to, tak by nemusel byť až takým faktorom ako aktuálne, akože naša kombinácia tým pádom nie je ideálna, skôr neideálna. Týchto stavov našich, ale áno, skrátka mne nevyšiel vôbec dobre spermiogram, málo spermí v zlej kvalite, dokonca jedenkrát na tom vyšetrení zaznelo, že to bude ledva na umelé, čiže... Preruším, na ktoré my sme sa ale rozhodli, že nechceme ísť. To bolo naše spoločné rozhodnutie. A to už bolo potom, to z toho vyplynulo, ale toto boli tie vstupné informácie. A ja som tieto vstupné informácie mal, hovoril som si, že no tak áno, tak kto vie, čo z toho bude. A napriek tomu zaznievali z okolia, ale aj od blízkych, aj od médií, ale to je tá najmenej podstatná časť. Otázky na Adelku, no takže teda už kedy... A na mňa. Že kedy už sa rozhodneš, že kedy to príde, kedy už budeš mať to dieťa, kedy budeš tehotná. No a ja som si vtedy hovoril, ale to vôbec nemusí byť len o tej žene. A viem, že v našom prípade nie, no tak počúvajte, no tak aj toto je realita a prostredníctvom tej témy som sa dozvedel, že ona je oveľa rozšírenejšia, ako som si myslel. Oveľa rozšírenejšia, ako sa vôbec hovorí, lebo každá ďalšia generácia mladých chalanov, malých chlapcov má horšie spermy ako ich otcovia. A ide to stále horšie. Príčiny nie sú úplne známe. Tak som napísal, že počúvajte, kedy bude mať Adelka dieťa? Keď ja budem mať zdravé spermie. Myslím, že tak sa aj volal ten text v tom období. Takže takto sa to začalo. Povedal som si, že tak nie je to jej chyba, hej? Keď to tak niekto očakáva, že to je nejaká ženská chyba. A pardon, ale bolo zaujímavé, že naozaj mnohí odborníci vlastne sa vďaka tomu, že to nejaká verejná osoba otvorila, začali vyjadrovať k tomu, že to, čo dnes je považované za normu, by pred 20 rokmi, keď sa bavíme o kvalite spermy, považovalo za neplodnosť pomaly. Čiže tá norma sa stále znižuje, aby bola tá norma niekde akože pomenovateľná. A tým pádom si myslím, že to malo aj taký osvetový charakter, lebo veď, keď sa dá hovoriť o depresiách, cukrovke, rakovine, neviem čom všetkom, tak prečo nie aj toto otvoriť. Takže považovala som to za veľmi rytierské. No to určitě. I když tenkrát by ti rytíři asi o tom nemluvili. Ale co tvé okolí na to? Co tví kamarádi a podobně? Zaujímavé bolo sledovať, že keď hovorím o mojich kamarátoch, rovesníkoch, naozaj spolužiaci, tak tam to bolo veľmi dobre prijaté, lebo si povedali, fíha, tak to sa možno aj nás týka. Všetci išli na testy, niektorým vyšlo veľmi zlé, niektorým vyšlo, že asi celkom v pohode, takže díky, dobre, viem aspoň na čom som. Keď budem uvažovať o téme dieťaťa do budúcnosti, budem vedieť, s čím pracujem a či sa viem zariadiť, alebo neviem. Ale potom boli aj reakcie, ktoré boli, nazvime to prekvapujúce, lebo napriek tomu, že a predovšetkým ženy, ktoré hovorili, že áno, že konečne o tom niekto hovorí, aj my žijeme tento problém s partnerom a bojíme sa to povedať vlastným rodičom, vlastným rodinám, lebo je to taká z nejakého dôvodu absurdne tabu citlivá téma, tak boli muži, ktorí povedali nie. Toto by malo zostať za dverami spálne, za dverami domácnosti, toto von nepatrí. Moja protiotázka, prečo to von nepatrí, keby som mal, ja neviem, naozaj rakovinu hrubého čreva, o nej by som povedal, to by patrilo už za dvere tej spálne. Áno, to by patrilo, toto nepatrí. A samozrejme to nemá žiadne rácio, no aspoň pre mňa nie. Jasně. No tak ona ty normy, jak si říkala, se posouvají, ale i v tom společenském vnímání, že jo, ani o té rakovině tlustého střeva by se třeba nemluvilo dřív, dneska už jsou reklamy a herci říkají, běžte se vyšetřit a tak dále, takže se to posouvá. Ale áno, posúva sa to, ale je vlastne zaujímavé, že keď sa hovorí napríklad, že sú mastičky na vaginálnu mykózu a sú k tomu reklamy akože veľmi bežne viditeľné, tak vlastne ako keby to ženské pohlavie je viac nejak pertraktované. Ako v dobrom si myslím, že prečo o tom nehovoriť, ale stále možno aj tým, ako sme ešte stále trošku taká patriarchálnejšia spoločnosť, a to ja teraz nehovorím z nejakého vnútorného oportunizmu, teda nejakého boja voči tomu, ale tie mužské pohlavné orgány, tie semenníky, o tom sa jednoducho nebude hovoriť, pokiaľ je tam nejaký problém, lebo vlastne to nejak naznačuje slabosť toho muža, čo samozrejme slabosťou nie je. Takže myslím, že tam to bude trošku dlhšie trvať ako pri hrubom čreve, lebo to máme všetci.
Je to tak. Ale díky to, ale zeptám se ještě na ten tvůj vnitřní, jako řekněme pocit, protože asi jsi to jako úplně nevzal, že jsi to přečel, říkal, jo, dobrý, jdu dál. Jako asi se v tobě jako něco stalo, ne? Jasné, stalo. Ještě to bylo před pár lety, bylo ti kolem 30 let, mladý, nadějný, perspektivní muž. Ešte si ja nemal 30. Ja nemal som ani 30, kde? Ja som mal možno okolo, to bolo vtedy, Adelka, to som mal možno 25, 6? 6-7. 6, tak nejak. A pamätám si ten prvý deň, keď som sa úplne zrútil, keď som si hovoril, že fúha, že prečo, akoby, že prečo práve ja, ale zároveň tam veľkú rolu zohrávalo to, že tak ona so mnou skončila. S takýmto niekým, kto je vlastne nebude vedieť doručiť dieťa, aj keby chcel. Alebo aj keby ona chcela. A toto tvorilo veľkú časť toho môjho vlastne nesprávneho pocitu, keď to teraz ako spätne hodnotím, ale zároveň tým, že tam bola Adelka a ona to brala absolútne racionálne, až to bolo trochu strašidelné, že ja si pamätám, že my sme sedeli v jednom podniku, neviem, či to ty pamätáš, ja som tam bol zrútený a ty si tam sedela a tak si sa mňa pozerala na také chúďa, na takého zúfalca. Akože bolo mi ťa ale pozri, nezdielala si to vôbec so mnou a ja som si hovoril, že čo sa ona zbláznila, tak ja sa to kvôli nej trápim, aj čiastočne kvôli nej a ona to vôbec sa na mňa nenapojila. A to samozrejme som potom pochopil, že to bolo dôvodom, prečo mi sa relatívne rýchlo podarilo cesto preniesť, možno už čo to bolo, o 2 dní, to bolo v pohode. Ale ten prvý moment nebol jednoduchý, to poviem otvorene, že a ja som bol vlastne stále do nejakej miery spätý s tými vzorcami toho mužstva, toho, že ja vlastne som neporaziteľný, no a nebolo to tak. Jasně. No tak z pohledu lidstva jsme tady kvůli reprodukci, že jo, aby jsme se rozmnožovali a tak dál. Takže je to jako jeden z nejsilnějších vlastně vzorců a takže to je... Co vám k tomu pomohlo společně? Jako vy jste se asi o tom bavili, předpokládám. Ty si podržala Viktora, co? To bylo pro tebe důležité? No, vlastne ako som naznačil, ona to tak poloignorovala. Akože samozrejme, nie ja, ale ja to nehovorím zlom. Ja to hovorím tak, že nebola taká, že Ježiš, fakt, a čo teraz? Hej, toto tam vôbec nebolo. Čiže to bolo skôr tom, ale Vikinko, však veď nejde o život, veď nezomieraš. Veď fakt, že no dobre, no tak aj keby sme nemali dieťa, no tak je to nejaká realita, ale to fakt, že tu nejde o nie si smrteľne chorý. Že bez toho sa dá žiť a aj bez toho prežijeme. Pozri, doteraz sme žili a tak ďalej. Čiže veľmi racionálne sme sa cez to dostali a až ma to prekvapilo, lebo Adelka tak bežne k tým veciam v tom období nepristupovala, aspoň z môjho pohľadu, a teraz to zrazu tam bolo a mňa to úplne šokovalo. Možno, že v tom bola sa priznám, že aj nejaký pocit mojej úľavy, že to nie je len na mne a len o mne, pretože ten tlak predtým, to sa vždy hovorí, že spoločnosť robí tlak a spoločnosť robí ten tlak na ženu, že pokiaľ nemá dieťa, nemá hodnotu. Ale v konečnom dôsledku to je vždy len odzrkadlenie mojich vlastných vnútorných tlakov, ktoré na seba vytváram a obviňujem z toho spoločnosť. Spoločnosť je vlastne jedno, či mám, nemám deti, ale v tom seba obviňovaní a v tom seba tlaku si samozrejme všímam v spoločnosti len to, čo akože rezonuje s tým mojím seba tríznivým postojom. A ja som si ním celkom prešla. A myslím si, že to bola veľmi dobrá škola, že deti sú obrovskou školou, aj tie, ktoré nemáme. A že sa vlastne o tom diskutuje, debatuje, že zrazu to pre nás nebola taká samozrejmosť. Lebo ľudia, ktorí tak akože ľahko splodia deti, tým životom idú tak nejak tak a zrazu to dieťa príde a je to veľkým nabúraním do vzťahu, potom do vlastnej nejakej integrity, prichádzajú rozchody, rozvody, drámy. A my sme vlastne mali zrazu čas ten problém, alebo tú tému tých detí, akože zo všetkých možných úhlov si pozrieť. A nejako sme v sebe prijali, že to dieťa možno mať nebudeme. A nejakým spôsobom som ja vnútorne cítila, že nejako to tá príroda, alebo ten život zatiaľ takto s nami myslí, že to dieťa jednoducho prirodzene nesplodíme. A vôbec som sa necítila zladená s myšlienkou umelého oplodnenia. A nejako prirodzene ani Viktor, 3-krát som sa pýtala, či to len kvôli mne akože nepotvrdzuje. A povedali sme si, že keď tak, dajme šancu adopcii, lebo sme dvaja ľudia, ktorí vedia zabezpečiť dieťa a že uvidíme. A to bolo všetko, pretože presne ako si povedal, ľudia sa tu akože reprodukujú, ale reprodukujú sa aj takí, ktorí tie svoje deti nechcú. Takže matematicky nám vyšlo, že na čo my budeme cez skúmavky ťahať ďalšie dieťa, keď sú tu také, ktoré niekto odloží v nemocnici. A pozor, to nie je kritika umelých oplodnení. My máme kamarátov najbližších, ktorí majú deti aj z umelých oplodnení a sú to krásne zdravé deti, čiže to je len
osobné rozhodnutie, že toto nie je pre nás nejaká realita, niečo nám tam akoby škrípe vnútorne pocitovo, tak ako pre niekoho to škrípe v prípade adopcie, že si nevie predstaviť, že by si adoptoval dieťa. A to nie je zlé, že on má ten pocit. Proste takýto pocit má a hotovo. Jasně. Ale to som už asi odpovedala na asi 8 ďalších otázok, tak prepáč. Já jsem to čekal, že to tak bude dít, že když přijdete, že mi to vlastně odpovíte všechny ty otázky, které to mám. Vybavené, takže ďakujeme, dovidenia. Úplně perfektní. Pekný podcast. Dovidenia, krásné. Ty si řekla spoustu věcí, tak ten společenský tlak, já si myslím, že o to větší je, protože jste samozřejmě velmi známé osobnosti, že jo. To znamená, že kdyby se to stalo mně, tak možná by to ani moc lidi neřešili. Vy jste v televizi, ptají se vás, že jo, řeknou Adél, hele, už máš přes 40, kde bude to dítě? Akože môže to takto vyzerať, ale keďže, ako som hovorila, aj vždy je to o tom vnútornom tlaku, ktorý my sami na seba robíme, tak si myslím, že rovnaký tlak môže cítiť žena, ktorá býva niekde na vesnici, pracuje v kolektíve o 3 ľuďoch a môže cítiť rovnakú intenzitu tlaku, pretože má rovnaký samotlak na seba, ako som si ho robila ja. A v tej jej menšej realite stačí, že sa jej opýta raz za týždeň niekto, nie mňa, 20 000 ľudí, to som prehnala, ale ten pocit subjektívny toho tlaku môže byť veľmi rovnaký. Čiže v podstate v tom vnútornom svete je to jedno, či vás pozná x ľudí, alebo či ste v nejakej malej bubline. Takže vy jste se teda rozhodli, a to je zase ta další věc, na kterou jsem chtěl reagovat, že je vlastně skvělé, že jste měli dost prostoru se rozhodnout být těmi rodiči. Že? Protože asi tak jako lidi o tom přemýšlí, chceme mít děti, ale mají je všichni, že jo, tak budeme mít taky. Ale u vás toho času bylo vlastně docela dost. Když jste začali uvažovat o adopci, tak asi jste začali zjišťovat, co to vlastně znamená ten proces. Potom aspoň já vím, je to asi dlouhodobý nějaký proces. To rozhodně nebylo, že bábetko máte tady za 3 měsíce od té doby, co to začalo. Tam bylo několik let. Áno, my sme to asi nejaké 3 roky sme čakali, ale tak čakali. My sme to naštartovali celé v takom neutráli. Že my sme nevedeli, či aj do toho naozaj pôjdeme. Len sme tomu museli dať príležitosť, keďže sa to deje v nejakých procesoch. Tak sme si povedali, že keď nám aj zavolajú, na čo som ja nečakala, akože deň, noc, veď my máme svoje životy, my sme chodili do práce, svoje koničky, záľuby, priateľov, veľmi plný, pestrý život, tam nečakáš pri telefóne, že tak kedy už konečne, lebo nevieš si predstaviť, kde to dieťa zrazu zaradíš do života. Takže sme si žili svoj život a povedali sme si, že keď nám zavolajú, uvidíme, akú bytosť nám ponúknú a že či to zarezonuje a či to tak vôbec budeme cítiť. Mali sme z toho veľký, veľký rešpekt. No a chodili sme vlastne na tú prípravu a to musím povedať, že na to sme sa obaja zhodli, že je vlastne niečo, čo by sme odporúčili aj biologickým rodičom, že to mať dieťa a byť rodičom sa deje bez toho, aby sa o tom učilo na školách. Na školách sa neučí o tom, čo je sebahodnota, v akom seba nastavení ísť, do akého vzťahu, s kým viem budovať nejaký pevný vzťah, z ktorého môže potom vzniknúť nejaká pevne fungujúca rodina. U nás je to, že som zmetená, nepoznám svoju hodnotu, dám sa dokopy, teraz to veľmi preženiem, hej, s prvým manipulátorom, nechám sa oplodniť a po svadbe dieťati sa nechám potom celý život terorizovať, potom sú nejaké rozvody. Akože teraz som to veľmi prehnala, ale nevieme o tých vzťahoch a o tej výchove nič. A je to vlastne strašidelné, že len adoptívni rodičia dostávajú nejaký manuál. No ono je to pre tých ľudí, ktorí opäť počúvajú a nevedia možno o tom nič rovnako, ako sme nevedeli my, tak typujem, že v Česku to bude podobné, ale skrátka zo zákona je povinnou súčasťou toho, aby nás zapísali vôbec do zoznamu tých čakateľov, povinná tzv. Predosvojiteľská príprava. To znamená, my chodíme na sedenia s akreditovaným psychológom, kde sa vôbec o tej téme rozprávame. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé, že celá tá príprava, ktorá trvala mesiace, je tam presne určený počet hodín, koľko musí trvať, tak ona sa vo veľmi malej miere týkala akoby toho dieťaťa samotného. Že to nebolo o tom, že a teraz dobre, a teraz ako by ste ho vychovávali? Čo by ste urobili, keby toto bude kašel prvý? Nič, toto tam vôbec nebolo pokryté. Že tá príprava sa týkala z 90% nás dvoch ako vzťahu. A zamýšľali sme sa zrazu nad otázkami, nad ktorými sa človek nezamýšľa bežne, ani vzťahu, o ktorom by povedal, že je dobrý, lebo nemá ten dôvod vôbec. A teraz sme sa bavili presne o tom, aké boli naše detstvá, čo sú naše nejaké prvé spomienky, a zrazu ten človek sa pozerá na toho druhého a si hovorí, že aha, tak teraz... Preto si ty taký. Že vlastne teraz mnohé veci dávajú a tak ďalej. Čiže celá tá príprava bola
jedna fantastická skúsenosť, bez ohľadu na to, či by na jej konci prišlo dieťa. A keby sa to dalo, tak ja by som proste túto prípravu naozaj odporúčil hociakým ľuďom, ktorí plánujú mať niekedy v budúcnosti dieťa. Lebo záverom tej prípravy môže byť aj to, že tí ľudia si povedia, že radšej to nerobme. Radšej do toho nechoďme, alebo radšej dokonca sa možno rozíďme. Lebo zistíme počas tej prípravy, že tí ľudia majú úplne iné očakávania od života, o ktorých sa bežne nerozprávajú a zrazu potom príde dieťa a zrazu sa to celé končí a rozvody a naťahuje. Čiže a odnese toto dieťa. Áno, lebo a to je to, že často sa hovorí o tom, že ľudia, ktorí nechcú deti, že sú egoisti, ale si myslím, že egoizmus je v tom, že mať dieťa bez toho, aby som sa zamýšľal nad tým, či vôbec na to mám kapacitu alebo dostatok nejakého duševného zdravia prípadne a vyriešených traum a potom naozaj si to odniesie to dieťa. Takže je legitímnejšie povedať, že ja sa asi na to necítim a aj tak nás je dosť. Ne? No, ono je skvělé, když říkáš, že pro každého by to bylo povinné. Já absolutně s tebou souhlasím. Já v Dobrém tátovi dělám kurzy a jeden z nich se jmenuje Proměna muže v tátu. Včera jsme tam měli táty a vlastně ono je to úplně zásadní rozdíl, čímž třeba ty jsi prošel, ale úplně skvěle, že jste si jako partneři tím prošli. Ale vlastně ti tátové vlastně nemají vůbec vyřešené ty věci, jak to mám s rodiči, jaké já mám vzorce, jaké jsem měl dětství, kým chci být a tak dál a tak dál. A teďka my s kolegou, s kterým to děláme, jsme vytvořili takový seznam a vyšlo z toho 5 stránek jako věcí, na kterými by se člověk měl zamyslet. A vlastně ti chlapi, a tam byli i takoví, kteří už mají děti. A tam seděli a říkají, to mě jako vůbec nenapadlo. Čo napríklad, to ma zaujíma? Napríklad, tak čo ti napadlo? Tak například, jaký mám vztah s tátou, jakým způsobem, jestli jsem mu odpustil, neodpustil, jestli mám nějakou zášť, jaký byl pro mě vzor, jestli ten vzor byl pro mě ten, který chci dělat nebo nechci dělat, jakým způsobem to dítě, jaká je vlastně moje role, jo, jako jsem jenom ten zabezpečovatel, tak jak se to má, budu nosit tu potravu, anebo budu i partnerem, jo, jak budeme žít spolu jako partneři, tam těch věcí je fakt jako hodně, tam je jaká je babička, tchýně, kde budeme bydlet a tak dále, jak si to zařídím v práci, těch věcí je tam opravdu hodně a jak říkáš, většina do toho spadne, jako najednou, ale máme dítě a 2 čárky a co teď s tím? Jako, jo? Potom to pokračuje presne v tých istých vzorcoch, akých sa to dialo v tej minulosti. Lebo tiež aj v minulosti, a čím do hlbšej minulosti ideme, tak tým viac tie deti doslova ako keby padali z neba. A veď bolo v tých rodinách 15 súrodencov a potom už menej. Ale stále to vlastne bolo o tom, že sa to stalo a nikto sa nad tým ani nezamýšľal, že aké to je byť rodičom. Lebo veď všetci sú rodičia, tak budeme aj my a je úplne jedno, či som na to pripravený alebo nie som pripravený. A potom naozaj tí ľudia sa dostávajú do kontaktu so svojím detstvom. Keď vychovávajú to dieťa a uvidíme, ako to bude pri našom malom synovi, že čo sa zo mňa vyplaví, čo do mňa dali, možno aj niečo, čo by sa mi dnes nepáčilo, moji rodičia a čo do nich dali zas ich rodičia. Keby som o tom neuvažoval už napríklad počas tej prípravy, tak možno by som voči nemu reagoval možno aj tak nesprávne, ako trebárs niekedy voči mne reagoval môj otec, alebo voči nemu jeho otec a tak ďalej. A to bez tej prípravy by sa toto zamyslenie pravdepodobne nikdy ani nestalo. Vy jste říkali o té přípravě, já jsem měl úplně stejné myšlenky jako v minulosti, než jsem měl děti. Jsem si říkal, že opravdu každý by si tím měl projít, protože častokrát to dítě je jako kdyby tak dítětem vyřešíme naše problémy, že jo. Jako budeme mít dítě, tak si tím se to spraví. Budeme mít jako společnou věc, kterou budeme milovat, ale vlastně to, že to mezi náma nefunguje, většinou končí tím, že potom je to, zaprvé je to otázka chvilky, než to jako vyprchá, že jo. Začnou i problémy s tím dítětem, nějaké výzvy, nevím, škola, prospěch, tady chování a tak dále. Spánok. Spánek je úplně na začátku, jasně. a potom i když se to stane a to dítě odejdou, tak vlastně tam ti 2 lidé vlastně nejsou, že jo. Vlastně, a pak se dívají na tu telku, na ty seriály. Dívají se na vás vlastně v televizi, jo, ale... Takže my jsme vlastně ten výsledok vlastně to toho. řešení, no. Přesně tak. My jsme ten cíl. Sledujte. Díváme se na zprávy a potom se díváme na talk jako zábavnou talk show. Jako zábavu, aby jsme se odlehčili z toho těžkého života. Zajímalo by mě, jestli něco z těch věcí, když teda ty si říkal, že hlavně jste se bavili o tom partnerství, ale bylo tam i něco o té výchově teda, jak to máte dělat, co máte dělat a tak dál, protože to asi pro vás taky bylo. Skôr to bolo, myslím si, že o nejakých základoch asi tej detskej psychológie, o tom budovaní nejakého toho puta, tej nejakej prirodzenej naviazanosti a že ako to funguje a čo je prirodzené
a skôr to boli také akože nejaké psychologické testy, kde sme zisťovali, že ako to máme s nejakými vzťahmi a čo je OK, čo nie. Lebo myslím si, že už potom na tú výchovu je aj dosť veľa literatúry, že to je také platné pre všetky deti, ale pre tie adoptované sme skôr ten základ museli nejako budovať. A o to viac, že tie osvojené deti, tak ten prístup výchovný predovšetkým v tých prvých mesiacoch alebo rokoch je trošku špecifickejší oproti, nazvime to, bežným deťom. A to je do nejakej miery aj našou, nazvem to, výhodou, lebo všetky rady, ktoré prípadne prichádzajú z okolia, tak je to OK, ďakujeme za rady, ale my to budeme robiť takto, lebo to nie je norma. Nie je to bežné dieťa, tak to nazvem, hej? Takže nič o tom nevieš. Čiže nič o tom nevieš. My sme preto chodili na tú prípravu, ďakujeme, veľmi si to vážime, ale budeme to robiť takto, hej? Lebo naozaj, tam musí dôjsť k novému naviazaniu na nového primárneho rodiča, primárnu osobu, v tomto prípade matka. Tam došlo k naviazaniu, čo sa veľmi tešíme, ale zároveň je na to trochu sama, aj keď som tam. Takže držím palce. Čiže v tomto smere to je ako keby aj výhodou, ale zároveň to prináša isté špecifika výchovné. Nehovorili sme o nich akoby presne, ale presne sme si popisovali veci, ktoré sú pre tieto deti kľúčovejšie ako pre ostatné deti. Ale aj v tej ako keby príprave alebo v tom psychologickom prístupe k osvojeným deťom sa to stále nejako mení, pretože kedysi bol taký ten úzus, že v 18 sa zrazu náhodou, ak vôbec dozvie to dieťa, že je adoptované a prichádzajú veľké vnútorné šoky. Takže teraz je vlastne aj ten trend čím skôr konfrontovať to dieťa so svojou realitou, so svojou identitou, aby sa čím skôr vlastne uchopilo, pochopilo, prijalo to, pretože to je, žiť v takej lži je vlastne jedna turbotrauma. Takže aj to sa mení. No a vlastne musela aj naša rodina tak nejak chápať to, že nejde hocikomu hocikedy na ruky, lebo musí pochopiť, že tak ty si najbližší, kto teraz som bol u tohto na rukách. Takže vlastne to bolo trošičku aj o také disciplíne toho okolia. No. No a řekli jste zajímavou věc. Vlastně když máma nebo žena otěhotní, tak vlastně se hned z počátku spouští ty, řekněme, biologické reakce, začíná to pouto mezi dítětem a mámou a vlastně vy jste v tom, jako kdyby oba dva od začátku, vlastně to, co ten táta, a já těm chlapům říkám, hele, buď tam od toho oplodnění a buď tam během toho těhotenství, porodu a od začátku, i když tam nejsi proto, že bys předával zatím ty hodnoty a házel ho do vzduchu a všechno možné, ale buduješ si ten vztah, že jo, ale vy vlastně jste byli úplně na stejné startovní čáře, i když ty jsi primární osoba nějaká, když to takhle zní filozoficky, ale vlastně i ty jsi musela začít budovat ten vztah vůči dítěti. Takto. Ono vlastne nie vždy sa aj u tých biologických rodičov ten vzťah vybuduje aj medzi matkou a dieťaťom. A to je, myslím si, že ďalšia tabu téma, že je pár rodičov, ktorí možno nie sú úplne tak šťastní, že sú rodičia, ale je to tak strašné tabu, aby povedali verejne, že keby som mohla, tak do toho už druhý raz alebo vôbec nejdem. Ale to je iná téma, že nie vždy to puto jednoducho vznikne. Ale my sme boli vlastne na začiatku oveľa vyrovnanejší, pretože ten malý ešte akože tak nejak nerozlišoval, že kto je mama, otec, vnímal nás oboch a dokonca v mnohých veciach bol Viktor oveľa zdatnejší, odvážnejší, aktívnejší. Ja som bola v takej väčšej panike. A až potom časom, keď sa to púto buduje a keď sa začíname viacej vnímať aj s tým malým sme sa začali, tak áno, už to bolo o tej mame a ja som aj oveľa viac s ním. Takže to sa vtedy udialo. Ale naozaj zo začiatku sme boli vlastne 50-50. Tým, že akože ja som nedojčila, tak to bolo, myslím si, že také netypické. Ten netypický úvod. A teraz je to už to, čo sme vlastne chceli dosiahnuť, to som naznačil, že súčasťou aj tej prípravy bolo, že potrebujeme čím skôr vytvoriť vzťahovú väzbu. Rozumej, keď mama odíde za dvere a dieťa sa rozplače, že mama, môže to byť pre okolie akože nepríjemné, že rozmaznané dieťa, ale toto sme chceli docieliť. To sa podarilo, no ale prináša to samozrejme aj plán B, že Adelka sa teraz nezastaví. Ale to je stav, ktorý je dočasný, ale ktorý prináša benefity, ktoré sú nesmierne dôležité pre to malé osvojené dieťa. Takže sa z toho vlastne aj tešíme, aj keď to je, áno, je to
Ale aby sme vysvetlili, že vyčerpávajúce. teraz aktuálne je za 2 dverami v inej miestnosti s našou kamarátkou, ktorú má veľmi rád, takže veríme a tak vnútorne dúfam, že je OK. Neslyšíme zatiaľ žiadne, ale povedali sme mu, že prídeme, sme hneď tu, takže to chápe. To je vlastně zajímavé, Viktore, co popisuješ, že vy vlastně cíleně jste chtěli dosáhnout toho, aby tady byl ten hlubší vztah k té mámě, což je úžasné, protože spousta chlapů vlastně bojuje s tím na tom začátku, že řeknete, jo, tak ale já jsem táta, ne, tak tady, že máme teďka bonding, jako jo, a jim vysvětluji, ale jako on tu mámu cítí, ví, jak jako voní, jaký má srdeční tep a teďka my z pohledu ega řekneme, ale tak jako já jsem tady táta, já říkám, hele, smrdíš, máš tady fousy, jo, máš úplně jiný hlas, úplně jinou energii, přijdeš z práce, úplně, a co to dítě, potřebuje nějakou jistotu, takže vlastně cíleně jste chtěli, aby ty si byl ten styčný bod a ty si s tím vlastně úplně v pohodě. No takto, že ono to je, že aj keď to naplánuješ, tak potom ono to nie je úplne jednoduchá situácia pre tých otcov a nie je to úplne jednoduché ani pre mňa. Napriek tomu, že si to racionálne viem povedať, jasné, veď áno, toto sme chceli a je to prirodzené, že aj osvojené deti, že za tou matkou proste idú automatickejšie ako za tými otcami. A však dá sa to aj na toho otca naviazať, ale je to skôr netypickejšie. Čiže áno, chceli sme, ale zároveň napríklad teraz nahrávame v Prahe. Je to aj kvôli tomu, že ja som tu teraz na nejaký čas kvôli nejakým polopracovným veciam. A čiže pár dní sme sa nevideli. Adelka aj s Malým prišli a Malý ma absolútne ignoruje. Že je to 90% ignorácia. Občas ma pozdraví. Hej? A človek si povie, že tak dobre, tak teším sa, prídu za mnou, obidva prídu, pusu. On aspoň určite niečo, že aspoň ma... A usmial sa. Otočka. Áno, usmial sa, otočil sa a odišiel dole za metou. Ty máš inou perspektívu než ten Viktor. Je to veľmi zaujímavé, lebo napríklad, keď ja prídem domov, že napríklad, že na chvíľku mojich rodičov, ktorí sú naša jediná vlastne, alebo teda občas aj tvoji rodičia, ale naša jediná taká naozaj, že pomoc, lebo nechceme žiadne pestunky. Ani to nechceme práve aj z toho dôvodu tej adopcie, ale už akože mojich starých rodičov vnímať. Čiže ja keď prídem náhodou, že ho tam na chvíľku nechám, tak on ma uvidí, urobí, že a utečie niekam preč, on to není, že je roztvorená náruč. Čiže to je to isté. Čiže skrátka, absolútna ignorácia takmer, ale rozumiem, a to však všetci hovoria, to je len fáza, potom uvidíš, ako sa to otočí, a keď bude mať 3 alebo 4 roky, ako potom mamu nebude a bude s tebou chodiť niekam. Dobre, tak čakám. Teraz to... Jsou na to opravdu průzkumy, výzkumy tak. A opravdu to tak funguje. A tím, že máte kluka, tak si myslím, že Adel bude ještě žádlit teda na to, že ty budeš ten tatínek, máma se stará, přijde táta prostě a co já tady jako, tak ty budeš mít vlastně možná naopak. A od těch kluků to tak funguje 4-5 let, prostě to tam naskočí a to uvidíš, to se pak dobiješ, takže... Já si půjdem pospať potom. On bude spinkat už v té době, úplně v pohodě. Skvěle. Samozřejmě se chci zeptat ještě dál, ti rodiče, prarodiče, jakým způsobem oni to vzali. Zase bavíme se o těch generačních rozdílech. Byly tady nějaké tabu? Máma, táta, jak to přijali? Tým, že to nie je proces, ktorý sa stane tak ako pri bežnom tehotenstve, že žena tehotná, 3/4 roka sa na to každý pripravuje, už sa tešíme, tu sú ultrazvuky, tam postielka v izbičke, kúpime toto, že zrazu nám zavolajú z úradu a o 2 týždne máme doma dieťa, tak je to pre každého šok, nielen pre nás. A my sme boli na to najviac pripravení, ale ostatní nie. A tým pádom zrazu, že vidieť, že aha, že máme tu nejaké dieťa, o ktorom sme nič nevedeli, je to proces. A každý ten proces zvláda inak, rovnako ako aj my sme ho mohli zvládať inak, možno iné dvojice ho zvládajú inak, aj tí rodičia ho každý zvládal inak. Myslím si, že dnes, a to je vlastne už po roku, že ten proces je už dobre. Na všetkých úrovniach. Že všetci prišli do cieľa prijatia. Tak. Každý v inom tempe a s inými možno nejakými úvodnými predsudkami, prekážkami, ale už sme tam. Za čo sme veľmi vďační, lebo hovoria aj psychológovia, teraz pani psychologička, s ktorou občas ideme na takú konzultáciu, ktorá vlastne sa tejto téme venuje, hovorí, že niektorí ľudia sa rozhádajú s rodičmi, niektorí rodičia vôbec nepríjmu to dieťa. Takže myslím si, že sme v tomto veľmi šťastný pár, aj keď u niekoho na tej štartovacej línii to tak zo začiatku išlo tak pomalšie, ale už sme tam všetci.
A priznám sa, že moji rodičia, oni sú takí veľmi hypisácky v tomto, pretože dokonca ani moji rodičia na mňa nikdy netlačili, nikdy, že kedy už bude to vnúča a že mali by sme už to dieťatko. Oni to vždy rešpektovali, že to je môj život a to, ja som za to veľmi vďačná, pretože to tiež nie je úplne bežné. Ale je to možno aj tým, že moji obaja rodičia majú síce cez 70, ale sú obaja aj veľmi činní, majú svoj naplnený život. Nečakajú, že je mojou povinnosťou im naplniť život. To mne príde niekedy taký akože egoizmus od starých rodičov, že a kedy budeme mať vnúča. Takže to je vlastne, kedy ty svoje telo použiješ na to, aby si niekoho porodila, aby som ja bola šťastný. A ja si tak hovorím, že tak chceš vnúča, no tak si adoptuj, alebo sa ešte posnáž, alebo ja neviem čo, pred škôlkou si nejaké vezmi, ale že čo ja s tým mám? A moji rodičia mi v tomto vždy dávali absolútnu slobodu. Dokonca moja mama mi potom hovorila, však veď choďte do tej adopcie, ale tak vieš, ty už máš aj svoj vek, to už budeš aj taká, to ťa možno bude aj otravovať, vieš, akože Rada si pospíš. Rada si, ale vlastne mala úplnú pravdu, lebo však je to zásah do toho života, ktorý 42 rokov človek žije vlastne v nejakej úplne inej verzii. Takže naši boli v tom úplne takí OK a potom boli aj veľmi OK s tým, kto prišiel a veľmi si ho obľúbili. Tam se na to, protože to je jedna z těch velkých věcí, jak jsem říkal, vyrovnat si ty vztahy s těmi rodiči. Protože zase to tabu nebo takový předsudek je, ale všichni budou šťastní, když bude to dítě. Může se ti to stát v 18, ve 20, máš dělat vysokou školu, musíš prvně dostudovat potom, jo, tohle, tady nemáš byt, dům a tak dále, spoustu různých podmínek, ale vlastně ti rodiče to nějak, ti, kteří by vám měli dát tu oporu, tak vám ji nedají, že jo, tak to je skvělé teda, že to takhle máte. Vy jste oba dva velmi vzdělaní, ty jsi dokonce doktor práv, že jo? Dokonce. Ale na Wikipedii, dělal jsem si rešerži, Judr. Je trošku vzdelanejší, ale... Jo. Ale teda treba povedať, že ja som sa reálne v aplikačnej praxi právu nikdy nevenoval, lebo už počas školy som pracoval v televízii, takže tie cesty sa tak nejako ako rozdelili. Ale áno, ešte som dokončil školu. Čiže... Tak ty teďka, jak lítáš, tak vidíš věci z nadhledu docela. Áno, ešte som aj pilot, hej, čiže to... Jsi pilot, takže to je taky náročné, že jo? Áno. Ty Adel, taky vysoká škola, všechno takhle. Jo. A do toho ještě, a to mě právě jedna věc, než já jsem byl poctěn tím, že jsem byl u tebe v tvojí show, tak jsem tě asi 5 let sledoval a všechny rozhovory a tak dále jsem si poslechl. A právě jsem si říkal, do jaké míry má na tebe vliv to, jaké hosty si pozýváš, o co všechno se zajímáš, protože ten záběr je široký od kvantové fyziky přes spoustu různých věcí. Jaký vliv to má na tebe jako rodiče vlastně? Ako rodiče? No, vidíš, to je zaujímavé. No tak ako človeka absolútny, je to taká moje kontinuálne pretrvávajúce vzdelanie. Trošku v takej palacinkovej úrovni, že idem do tej témy akože takto hlboko, ale vždy sa snažím ten rozhovor viesť aspoň do nejakej podstaty, aby to nebolo povrchné. Čiže tie moje prípravy tiež akože idú do nejakej hĺbky adekvátnej mojim schopnostiam a môjmu mentálnemu vybaveniu. Ale je pravdou, že všetci tí hostia sú veľmi pestrí a že vždy sa dostávam do iných tém a spoznávam iné témy. Teraz som mala napríklad nedávno hostia od vás, Vladimíra Broža, ktorý urobil obrovskú zbierku knižnú o architektúre z rokov 58 až 89 a zrazu sa ponára človek do tejto témy a je to fascinujúce a inšpiratívne. A myslím si, že keď už napríklad hovorím príklad tohto, tak to nie je len o tom, že sa človek dozvie o architektúre a chytím sa tohto hostia, ale napríklad on išiel o tej architektúre písať a ju predstavovať ľuďom práve preto, že ju neznášal v detstve, lebo bola prikrytá tým nánosom komunizmu a režimu. A vlastne čím sa viac začal vzdelávať v tej téme a začal to chápať, tak to pochopenie, ako aj on sám povedal, je vlastne nejakým prejavom nejakej lásky. A myslím si, že to je niečo, čo zrazu je akože, dobre, téma architektúra, sa rozprávam s českým reperom, že čo mne to môže dať do výchovy, ale vlastne to, čo môžeme neznášať, nechápať, je niečo, čo je práve tou témou, v ktorej by sme sa mali vzdelávať, lebo to vzdelanie je jediné, čo nám otvára dvere k pochopeniu a pochopenie už znamená, že v tom vidíme zmysel, krásu, niečo, že to máme prijaté. Takže vlastne v konečnom dôsledku mnohé tie témy, hoď nevyzerajú na prvý pohľad rodičovsky, vždy niečo prenesú do tej podstaty, ktorá sa dá v tej výchove využiť. Alebo v tom kontakte s tým malým človekom.
A ptám se na to, i když jste teda měli tu přípravu, říkali jste, budeme rodiče, měl to nějaký vliv, že jste prostě, a teď budu zkoumat, jak to ty děti a ty vývojové cykly. A teďka tím, že tady každý jeden pohled, co to znamená a tak dále, jako je to tak, jo, poviem pravdu takú, že my vlastne sme boli aj vtedy, keď už sme vlastne mali ten prvý kontakt s ním a sme vedeli, že dobre, o mesiac už ide k nám. My sme mali ešte nejakú prácu, tú svoju každodennosť. Ja som sa snažila zrušiť, čo sa dalo. My sme vlastne týždeň v aute sa vozili so všetkými detskými vecami, lebo sme ešte prerábali byt. Nemali sme to kam dať. My sme vlastne takto, zhrniem to, my sme nemali čas. Jasne. A ja dokonca teraz, odkedy ho máme, vlastne rok čítam jednu knihu o výchove. A všetko ostatné je také akože day by day, ale tá kniha je veľmi dobrá a mnoho mi otvára oči. A myslím si, že zatiaľ ešte tá výchova nie je ani taká nutná, lebo je malinký, je to skôr o takom dávaní zábezpeky. A jediné, čo som si teda akože základ osvojila, je, že nehodnotiť jeho emócie. Hej, že ale veď nič sa nestalo, a veď teraz nepláč. Hej, alebo takéto, že on plače, a to niektorí rodičia alebo starí rodičia robia, že dieťa plače, má nejaký svoj vnútorný vážny problém, plače a ty tak, že aha, pozri, vtáčik, pozri. Hej, a to je presne to, čo vlastne v tej knihe, ktorá sa volá Toto mali čítať naši rodičia, taký bestseller, vlastne hovoria, že si predstavte, že vy máte nejakú akože ťažkú situáciu, že prídete večer domov, začnete tomu svojmu mužovi hovoriť, že počúvaj, mám z tohto úplnú depku, čo sa deje? Pozri, aha, vtáčika teraz. A si hovorí, že no, čiže toto je aspoň vtáčik. Pozri, vtáčik. Vôbec ma to nezaujíma, nechcem sa s tebou o tom baviť. Čiže toto je napríklad jedna z vecí, ktorú považujem za dôležitú, že brať vážne, ale nie akože príliš ešte akože prikrmovať tie jeho emócie, ale brať ich vážne a nechať im neutrálny priestor s pocitom, že sme tam a že tie jeho emócie, že im nechávame ako nejakú dôležitosť, ale zase nie teraz ho akože za každým čičíkať a zachraňovať. Čiže tiež v tom hľadáme tú mieru, že s niečím sa musí vysporiadať aj sám. Čiže strašne dlho odpovedám, ale nestihali sme nič si čítať. Takže na ceste, takže si tá klasická máma, ktorá chodí v pyžamu celý den a... Niekedy, no. Niekedy sú to také tie momenty, že veď umyla som si tie zuby dnes, ale keďže nosím na noc strojček, tak to väčšinou akože vyriešim. Väčšinou. Niekedy. Niekedy nie. Někdy ne. Jak to vidíte do budoucna? Přemýšlíte nad tím, co bude za rok, za dva? Nebo tím, že to tak řešíte, že vlastně ten proces té adopce, jako těšíte se na ten další krok, až to bude oficiální, nebo... Tešíme, lebo to prinesie určite nejakú mieru slobody pre nás, takú všeobecnú, že keď už to bude definitívne, právoplatné, on vlastne, a to je možno tiež informácia pre ľudí, ktorí nevedia, ako to funguje, jemu sa vydáva nový rodný list, nové rodné číslo, bude mať naše meno a tak, čiže on má úplne identitu právne ako naše biologické dieťa. To nie je, že kedykoľvek ide on je proste naše dieťa. So všetkým, čo k tomu patrí. Alebo bude teda, keď sa to stane, bude. Na to sa tešíme, lebo hovorím, priniesie to nejakú mieru slobody, možno aj v tom, čo o ňom budeme hovoriť, alebo nebudeme hovoriť. Čiže na to sa tešíme. A prečo o tom hovorím? Prečo som hovoril o tých dokladoch? Jaká bude budúcnosť? Lebo to bude budúcnosť. No súčasťou tej prípravy bolo aj to, že nemajte od toho žiadne očakávania. Očakávania od toho, aké to dieťa bude. Čo z neho bude, či bude šikovné, či bude nešikovné, či bude mať talent na niečo. Možno nebude mať talent na nič. Možno bude veľmi temperamentné, neznesiteľné, možno bude tiché. Že nepristupovať k tomu ako k niečomu, že ja z neho idem vykreovať teraz takéhoto a dokážem všetkým, že to je úplne nesprávny prístup, lebo sa nemusí podariť. A prinesie to viac škody ako úžitku aj pre tých rodičov a aj pre to dieťa. Bude to trápenie pre celú trojicu. Čiže my nemáme žiadne očakávanie od budúcnosti. Našou misiou, na ktorej sme sa zhodli, je byť dobrými sprievodcami tomu malému v jeho živote, láskavými sprievodcami, aby z neho vyrástol čo najšťastnejší a najslušnejší človek. A najspokojnejší. A najspokojnejší. To nič viac. A čo z neho bude, či bude študovať, či niečo vyrastie, aké bude mať zamestnanie,
Ale tak si myslím, že tak by to asi mohli mať a majú asi aj biologickí rodičia, ale áno, my sme sa na tom tak nejak zhodli, že nesmieme mať očakávania a vlastne aj naša budúcnosť, aj súčasnosť by mala byť o maximálnom možnom prijatí. Samozrejme, že máme svoje ega, že občas sa stane, že napríklad je z nášho pohľadu šikovný v rozprávaní, že je veľmi verbálny, čo sme radi, lebo aj my sme, tak si aspoň pokecáme. Takže už potom máme také, že wow, už aj toto povedal, a potom zrazu, keď už mu niečo nejde, včera si to vedel, tak už áno, že človek sa pristihne pri takých drobných očakávaniach. Ale áno, môžu sa z neho aj vyplaviť možno nejaké tie veľmi hlboké prenatálne traumy. Možno tam žiadne neboli, nevieme, ale do toho sme išli s tým projektom, že kto iný, keď nie my dvaja, že máme zázemie a možnosť, by sme mohli do takého niečoho ísť a byť v tom prijatí presne ako Vicky povedal. A áno, a nemať túto ilúziu, čo majú aj niektorí rodičia, asi prirodzenú, že ja idem niekoho formovať. Pritom sme väčšinou veľmi deformovaní jedinci, ktorí si nie sme vedomí svojich vzorcov, traum, ovplyvnení, čiže mnohí takíto jedinci ešte chcú formovať, alebo teda deformovať ďalej, takže tento plán tiež nemáme a myslím si, že zatiaľ on teda dosť formuje nás. A vím, že je to veľmi brzo, ale přemýšlíte i o sourozenci? Na to odpovedz ty ako právnik, lebo ja by som tu začala kadečo rozprávať. No ono to a opäť v Česku, neviem, či to je takisto ako na Slovensku, že takto funguje systém, opisujem systém, že keď sa tej istej matke opäť narodí dieťa a opäť ho, nazveme to, dajú do systému, tak oni prioritne kontaktujú ľudí, ktorí už majú súrodenca, aby predovšetkým spájali súrodencov. A tí ľudia môžu povedať, že nie a kedykoľvek nie sú k ničomu viazaní, ale kontaktujú ich, lebo by chceli spojiť súrodencov. Nevolali nám. Zatiaľ nám nikto nevolal. A tiež to máme tak veľmi otvorené, že aktuálne si to samozrejme neviem predstaviť. Ale ani pred rokom som si nevedela predstaviť to jedno dieťa, lebo čo nezažije človek si predstaviť nevie. Takže je to opäť vo veľkom neutráli a v Božích rukách. No. Nevieme, čo bude a opäť, keď sme hovorili, že nezamýšľame sa nad jeho budúcnosťou, tak ani nad tou našou, lebo veď aj na to sa nebudeme vedieť pripraviť a nebudeme vedieť povedať, kedy sa to stane, či to budeme cítiť, nebudeme cítiť. Ideme akože naozaj, že deň za dňom, tak ako s ním. Ako sme s ním išli, keď prišiel, ako s ním ideme teraz. Naozaj, že každý deň. A čo bude, možno nebude už nikdy nič, možno bude on jediné naše dieťa. A keď to preženie, možno budeme mať ďalšie 4. Nie sme na žiadnej misii, že ideme teraz robiť zo seba nejakých spasiteľov alebo hrdinov, nič. Proste je možné, že sa to stane, je možné, že sa to už nikdy nestane a do ničoho podobného nepôjdeme a možno pôjdeme opakovane, ale opäť to bude súčasťou toho momentu, keď sa to stane a my budeme cítiť, či áno alebo nie. A či to vôbec bude aktuálne. Nevieme. Skvěle. A ještě jedno tvé téma, Viktore, ekologie. Jak k tomu přistupujete? Máte všechno z druhé ruky, ty taky vlastně použité věci všude na Instagramu dáváš. My tak akože žartujeme, že už dieťa máme z druhej ruky, takže už aj všetko ostatné vlastne. Ale nemáme všetko máme second hand? Väčšinu vecí, ale napríklad sorry, to bola otázka na teba, ale ako... Nie je to spoločná, takže kľudne odpovedaj. Nezvládame napríklad tieto, že tie látkové plienky, no... A len už sa to trošku vyvíja, aj ten môj ekologický prístup. Teda nie, že by sa vo mne vnútorne vyvíjal, ale ja mám pocit, že to čím ďalej, a teraz aktuálne prebiehala aj konferencia celosvetová klimatická. Proste ja pod váhou dôkazov za tie posledné roky, keď som sa tomu aktívne venoval, tej ekológii aj na internete a tak, proste mám podozrenie, že sa to nemôže podariť. Že to nevyjde. Že to je jedno asi. Bill Gates, ktorý investuje proste miliardy do energetických a ekologických projektov celý polku svojho života, teraz na tej konferencii, hovorí, že proste 1,5 stupňa oteplenie, ktoré malo byť kritické, on si myslí, že sa nepodarí ani 2-stupňové zastaviť. A to vidím všade okolo seba, vidím to, že keď vyjdem zo svojej bubliny, ktorá to rieši, tak väčšinu ľudí to absolútne nezaujíma. Na Slovensku, hovorím predovšetkým o Slovensku, čiže to tým, že my sme v hodine 12, tak tu by sme nemali presviečať 9 z 10 ľudí, ale iba toho posledného. A my 9 by sme už mali byť presvedčení a nie sme. A teraz bol prieskum pred 2 mesiacmi na Slovensku. 14% ľudí považuje klimatickú zmenu za... 14% Slovákov považuje klimatickú zmenu za jeden z najväčších problémov. Čiže to je strašne málo.
A na to je neskoro. Keby sme boli v 90. rokoch, mohli by sme sa o tom baviť, že 14% dobre, tak to ešte nejako docibríme. Myslím si, že sa to nepodarí. A našou jedinou cestou bude adaptácia alebo výskyt nejakej novej technológie, ktorý proste zníži naše energetické nároky. Fakt, že niečo na spôsob, teraz veľmi to kreujem, modulárnych jadrových reaktorov, že nebudeme potrebovať toľko fosílneho paliva a tak ďalej. Alebo teda nejaká veľká kríza, ktorá samozrejme asi bude, nejaká migrácia klimatická, možno nejaký konflikt. A aj to je dôvod, prečo rozumiem, že niektorí ľudia napríklad nechcú deti a to mi tiež príde ako veľmi taký neegoistický pohľad na to, že do akého sveta vlastne. Že nie len, že ja chcem a bude to zlaté a milé, ale možno aj preto sme sa pre tú adopciu rozhodli. A ja mám aj vnútorne taký pocit a viem, že to môže vyznieť možno tak nejako hrubo, ale ja to tak cítim, že keď počujem o týchto klimatických hrozbách a vlastne o tej už aj súčasnej realite, tak si hovorím, že vlastne nemám výčitku, že sme toho malého same my nejak dotiahli, že už tu bol a už sa o ňo aj tak treba postarať. Takže to je, dúfam, že to nevyznieva akože nejakom divne. Ne, vůbec ne. Já si myslím, že to, o čem se tady bavíme, asi mi to potvrdíte, to, co je důležité, když to řeknu jednoduše, každý by se měl starat sám o sebe, asi tak trošku. Ale akože je pravda, že my sa tu rozprávame o ľuďoch, ale aj my sme v mnohom veľmi leniví. Akože sme oproti niektorým, áno, včera sme videli na Pařížskej, ako sa ľudia fotia s kabelkami Dior, ktoré sú vo výklade a za nimi sa fotia. Hovorím si... V tom výklade. A príde ti to také, že sa nad tým tak akože sa pousmeješ, ale potom zase všetko je relatívne. My tiež žijeme v nejakom nadbytku a tiež tvoríme nejaký odpad. A ja som ešte aj pilot navyše, čiže tam už vôbec nemám čo hovoriť, takže vieš, to je vybavené. Čiže akože dá sa vždy na niekoho ukazovať prstom, ale akože áno, vždy tie tri ukazujú na nás. Keď na niekoho ukazujeme, tak máš pravdu, no. Jasně, ale tak myslím si, že to bylo i to téma, i o té adopci a tak dál. Vlastně ať každý se primárně zaměřuje o ty svoje výzvy a ty si pořeší co nejlépe, že jo? Tak potom nemusíme řešit, kdo napíše i o našem rozhovoru a podobně. To asi vy znáte mnohem více. Já jsem měl teďka minulý týden prvního hejtra, jo? Takže to jako... Ale aký je to pocit? No, těžce jsem to nesl. Jeden hejter. No, bylo to na téma... A ten nám jako, co bude tady říkat jako o otcovství? Ale to väčšinou si sa asi dotkol niekoho, kto o tom svojom otcovstve veľmi, veľmi pochybuje a ty ako... Tak. A pozor, ja si myslím, že ty tiež akože veľa mužom rýpeš do toho ich ega, pretože to otcovstvo sa tiež považuje za takú nejakú samozrejmosť a zrazu ty... Však ja viem, čo robím. A ty prichádzaš zrazu s tým, že halo, kľúci, ale aj toto by bolo fajn, a není to len toto. Čiže ty podľa mňa, ja ti veľmi držím palce, lebo keď to budeš robiť dobre, ja si myslím, že si zaslúžiš oveľa viac hejterov. Tak. ktorí budú a proč to bude teda? Ktorí sa budú cítiť vlastne dotknutí. A myslím si, že aj to, čo mal Viktor hejterov kvôli tým spermiám, je to vlastne, že ten hejt prichádza vtedy, keď sa dotkneš niekoho v tej jeho téme. Takže jasne, je dobre, že sa dotýkaš. Tam, kde mám to zranení, tam to načnu. A proč on mi to vlastne spôsobil, že ja sa tak cítim. No. Takže, je to dobrý. Je to na dobré cestě, tak to je skvělé. Blížíme se ke konci a já vždycky mám takovou klasickou závěrečnou otázku, protože tohleto poslouchají nejen tátové, ale chci taky, jestli vás něco napadá, dobrý táta, to otcovství, vůbec celé, jestli to dává smysl, nějaká taková zpráva, message, kterou chcete dát? No, ja neviem, ja si vždy tak spomeniem na ten náš rozhovor, ktorý bol pre mňa tiež veľmi vzácny a obohacujúci, keď si bol môjim hosťom. A vlastne vždy si tak spomeniem aj pre mňa také silné, keď vnímam môjho otca a jeho deda a teraz z toho nášho syna, nejaká generácia, ktorá možno biologicky nepokračuje, ale emočne určite, že aké je dôležité si naozaj vysporiadať tie vzťahy s tými otcami, pretože ako keby my ženy tiež to s tými matkami nemáme všetko vždy vyriešené, ale ako keby sme to vedeli aspoň nejako vypovedať, aspoň sa o tom s niekým porozprávať, aspoň to nejako uchopiť. Ale chlapi to tak možno, že teraz veľmi paušalizujem, ospravedlňujem sa, inak k tomu pristupujú a mať v sebe nejakú mieru toho odpustenia. Možno, že ten otec už nežije, možno ten starý otec už nežije, ale to neznamená, že ten vzťah tam nie je a že si to upratať, tak to je určite niečo, čo nás oslobodí a dá nám takú čistotu do ďalších vzťahov, ktoré potom môžeme budovať. Takže, ale to mám od teba vlastne takú inšpiráciu. No a presne to som išiel povedať, takže sa už vlastne len pridávam, pretože ja som pred asi týždňom počúval rozhovor s psychologom, ktorý sa venuje
venuje mužom a chlapcom, a oni sú jeho primárnymi klientmi, a že v drvivej väčšine prípadov tí muži, ktorí tam k nemu chodia s nejakými problémami, keď sa bavia o svojich otcoch, tak minimum z nich má svojho otca za nejaký osobnostný charakterový vzor. Že väčšinou sú tými vzormi tí otcovia kvôli možno kariére, možno nejakému úspechu, možno čo reprezentujú, ale z pohľadu toho, akými sú ľuďmi, že je to úplne minimum. A pre mňa to bolo absolútne šokujúce a súvisí to s tým, čo ty hovoríš, že vlastne v momente, ako ten vzťah s otcom nie je vysporiadaný, tak pravdepodobne ja budem veľmi podobným otcom. A potom to takto prechádza z generácie na generáciu a nikdy sa to nelepší. Takže ještě mu to budu vyčítat, že to je vlastně jeho chyba, že jo, takže skvěle, tak děkuji moc, tak jsme to zakončili vlastně stejně jako u tebe, to znamená to odpuštění, vyrovnání se svojí minulostí, to byla poslední otázka u tebe v show, tak je to skvělé, takže je to fajn. Dobre. Já moc děkuji za to, že jste přišli, zvládli jsme to, malinky to taky zvládnu. Zdá se, že ano. Zdá se, že to zvládnu. Já se budu těšit, až se potkáme za 3-5 let, třeba si popovídáme znova. Už možno ho aj budem zaujímať vtedy, vieš? V tu dobu tu budeš jenom ty a Adel bude někde, bude na wellness někde. A nebo bude mít další 3. Ano. Aj to je možné. Aj to je možné. Takže děkuji moc, že jste si během nabitého programu našli čas. Díky, že jste hosty Dobrého táty. A věřím, že to bude inspirující pro mnoho dalších hostů a posluchačů. My ďakujeme za pozvanie, bolo to veľmi, veľmi príjemné. Děkuji. A ďakujeme za to, čo robíš, je to super. Děkuji moc. A vám posluchači děkuji za přízeň, šiřte povědomí o Dobrém tátovi, je to hodně důležité a věřím, že těch hejtrů bude víc a že se posuneme dopředu. Mějte se krásně, ahoj.